Takže jo, čaute ľudia, moje meno je Villar a dneska tam u nové video, dneska to bude ďalší diel z, no nie diel, bude to nová séria, som chcel povedať Miner, ale u Miner nie. Takže chcel som povedať, že som veľmi spravedlný, že Miner stále není, ale bohužiaľ vážne skončil na chvíľu, ale nie navždy. Ale to je teraz jedno, nepodstatné. Chcel som povedať, že je asi taká nová séria, že budú súťažiť dvaja chlapci, Patres a Jason. Čaute. Čau. Ahojte. No tak budú sa ťažiť o elektrinku. Ten, kto postaví najlepší barák, tak to vyhrá. A majú na to samozrejme len 5 minút, takže uvidíme, čo chlapci zbúrajú. Ale ešte nemôžete stávať. Chlapci, ešte nemôžete stávať. Ja, jo, dobré. Zbúrajte to, čo ste postavili, okej? Kamo? Ale kamo? No dobre, takže to necháte. Dobre, takže ľudia, už to máme, už môžeme začať, asi začať. Takže 3, 2, 1, teraz! Paťo stáva niečo biele, kde sú ešte drevené. Jaký máme čas? 4:20. Čo? 4 minúty a 20 sekúnd. Vlastne to nemusím robiť. Nie, ešte raz došlo. Takže dačo. Prvá minúta. Ešte nemám ani podlahu postavenú. 3:50. Iba vám hovorím, že... Nemusíš znútra, ale musíš hlavne zvonka. Dele. Takže podlahu A nemusíš. nerobte nejaké veľké, lebo chápete, aby ste to postiali aspoň. Aj. No tak, dobre. Tu bude vchod. No musíte sa náhliť, aj keby ste nedostávali, bo ja sa poznám, lebo vieš, môže to byť aj pekné, keď bude nedostávať. Áno. Počkaj, ja som si počkal. Ale zase, posnažite sa. Áno. Také to všetko. Počkej, čo? Dobre. Ten taký krásny domček vám, keby ste chceli vidieť, čo idem postavať, idem takú vilu idem postavať. A tak ja mám Skôr taký vilku, vieš? Tak ja budem stavať nejakú chatrčku, ty vole. Takže chatrčka a vilka. Som nechcel práve. Toto je hrozné. Dobre, pekné. Keď sme to išli natáčať, tak mňa úplne napadlo, kamo, to nedám v survival, ne? Ja som si reálne myslel, že to v survivali idete robiť, ale nie. Tak ja som jasné, že to idete v kreatíve. Ste to videli asi zagoň z creeper alebo zombíka. Zombík. Alebo neviem, skeleton. By som mu dal také KAO. Bude to ťažké. Jaký máme čas? 2:15. Čo? Tak to bude riadne ťažké. To bude fakt, že ultimate stan. Idem postaviť taký pekný domček. Vieš, ja som zabudol na jednu vec. Na čo? Na dačo také, čo treba. A veľmi treba. Ja som naozaj zvedavý, že či postavíte. Okay. A už viem, čo postavím. To nikto nebude stavať. Vieš, ja som tak uvedný. Čo bola vaša obľúbená hra, keď ste boli mali? Minecraft. Fortnite. Ľudia, napíšte do komentárov, že čo ste chceli hrať ako mali. Také hry. Alebo čo ste hrávali, ne? Alebo že ste také hrávali. Najlepšie. 100% povedal Minecraft. To je legenda.
To je legenda ako, To je legenda Snoop u mňa. hej, ale že fakt hneď to je zo- legenda, ale ja by som hral radšej Call of Duty bola moja úplne prvá hra, čo som... Nie vlastne, nie, Crash Bandicoot to je legendary hra. Chlapci, ale neviem, či to je celá, myslím sa, lebo máte 40 sekúnd. 40 sekúnd. Čo? Posledných? No, tak toto bude ťažké. Neuveríte, jak mi bije srdce. Nemusíte sa báť, veď to je, nejdete kvôli tomu, že nebude vás niekto vraždiť za to, že ste... že ste... Môžeš dať vyššie, lebo ja nemám nič postavené. Dobre, tak dáme to, zvýšime to potom ešte na... Lebo Mám lebo o minútku naviac. Stačí. minút. Dám to na 3 minúty. Dobrá. OK, takže 8 minút máme v podstate na tejto stavbe. Aj. Posledný čas, 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1, 0. Dobre. Dobre. Dobre, už to začal. Počkať. Dobre, Jak sa to hľadá? ďalšie 5 minút, takže som prdeli. Haló? Jaj. Magical. Ja si myslím, že to už by ste mohli stihnúť. Nestihnem. Takže nemusíte celé stihnúť, ale tak aspoň niečo. To budem na pohodu stíham. Tak to si postavím nejaký malý hlinený dom. To bude legenda Syriakári. To bude trikrát lepšie než Syriakári originál dom, čo si reálne poskladal. Radšej nerob si radšej toho nie. Stále rob ten, čo si začal, vieš, lebo neviem, ja si myslím, že zatiaľ, lebo neviem, drevené, to je taká klasická skôr, vieš, ale to je taký bielý, to je skôr taká vila, vieš, a ja preferujem vily, ja mám rád vily celkom, vieš. To musím zničiť, pretože jak pozerám na to, tak sa mi to ani nepáči. Práve, je lepšie ako villagerska. Bude určite lepšie ako Ja budem mať villagerska. také vylepšený dom. Ako nie dom, ale... toto bude... Napadlo ma dačo klasické. Postavím dačo, keď som to hrával dosť dlho, jak Mi Minecraft. sa normálne pred očami normálne vyrástla tráva, to sa mi Chlapci, prekážilo. 3 minúty a 40 sekúnd. Dobrá. Kamer prehratá. Svet. Čo? Ja mám bugnúť? Dobre. Mal som lag akože. In lucky luck. A tá Clarissa, čo mi to teraz prišla, som tam hovorila. Ja veriem tam. Na... Kámo, ja som zabudol na sklo. Tak ja som... A dobre, je to rovno to šťastie. Šťastie Pána Boha. Čo? Jaj? Ja som sa zlákol, že čo? Lebo som to mal otočené. To som nechcel. A 40 sekúnd. Dobrá, to vyzerá to fajn. A akože obidvaja máte sláne. Je baraka. Family Bug. Ja reálne budem musieť riadne premýšľať, že ktorý bude taký dobrý. Ja ho ničím, takže... Asi Paťo, pretože... Ja to musím znova robiť. Nerob to úplne celé znova. To už Veď ako myslím o steny, o tie bočné, pretože teraz si hovorím, že môže to byť peknejšie tak. A fakt som to mohol nejakej farby robiť. Ale pekne máš. Ako fajnú chalúbku, ako každý obdivie, čo to hral. Kamaráta boja. Mne prší pleť. Ja tu je prší pleť, dobrá. Čo prečo? Veď tu. A jo, vlastne. Jak to skopíruješ, tak uvidíš. Ja neviem, ani na čo by mi to dalo treba. Kámo, tak ja mám inklaky, Chlapci, ako máte ešte celkom svoje čas. aký? Minúta 20. 25. Držite. Ja si vždy milím na tej klávesnici
či na tej myške o stávanie a búranie. A ten ja. Kedy je... Tak prečo nebudeme aspoň 10? Teraz počúvam Pedro. Teraz ja mám furt, ja vždycky, keď sa zamyslím do hlavy, počujem Pedro, Pedro, Pet. Prečo tam je vlastne napríklad 5? Koľko ešte? To už radšej nebudem hovoriť. Koľko, povedz. Nechám, čo mám hovoriť. 3, 2, 1. Čo? Dobre chlapci, koniec, nemusíte už robiť nič. Ja potrebujem ešte jednu, ja potrebujem ešte strechu dokončiť. Kámo, tak ty máš vyhraté, ty máš mega pekný dom. Chlapci, vážne už. koniec. Ale ja vážne potrebujem iba strechu do toho. To nič nepotrebujem iba. Dobre, tak ľudia, zatiaľ, kým to páči do konca, skúšte dať odber a like na že chlapci, odber a like. Áno, ak nedáš, tak zhoríš peklo, ja dostaneš pečku. A, Matiky. Dneska Peťku skončil ten test. a skapeš do Ska- rána. A prídem si ťa zožrať o 3 ráno. Chlapci, tak čo? Ako to vyzerá? Ja dokončujem iba také detaily, čo, Ja nemôžem vyskočiť, dobre. čo ani netreba ku životu. Dobre, koniec. Počkať. Nie? Malá dieručka a ešte tuto som mal. Ne, choď preč, satan. Nebudeš sa mať nič nezúť. Ale môže. Dobre, tak... One second, iba ja to Dobre, také mini hotovo. detaily pridám. detaily, to nevadí, už aj tak vyzerá pekne. Myslím si, že... Dobre, mám prehráte, pretože Paťo má inlaky dom. Vážne už. Ja koniec, som to Paťo. fakt nemohol urobiť Dobre. inej farby. Viem. Dobre chlapci, takže... Pozri, idem to počká, idem... Aha, Idem to teraz pozerať, takže... idem sa najprv pozrieť na Jasona, takže Jason predstavu. To je nejaká chatrčka z dreva, pretože drevo je klasika, to si každý pamätá, že OK. máme taký dom. A je, Mega sa mi páči, celkom dobre, to sa mi páči, lebo som to povedať, že pána celkom. no, ja si hovorím, že ty vole, Jedna ten vec. dom je lepší než čo mám reálne v Minecrafte. Poviem pravdu, že takto by mali robiť aj villageri, dom to bolo úplne krajšie. Hej, to by bola dedinka úplne. Mua. Dobre, tak teraz už idem na Paťov dom, takže Paťov ukáž svoj dom. no počkať, one second, iba blok som si tu dal pekne, hrozne, no, tak jo. Takže ukáž svoju vilku. Vilku vám ukážem za hneď malú sekundu kvôli technickým problémom. Čuj, už to mám zabugované. Dobre. Dobre, takže toto je môj domček. OK, To mám krásne vyhľad na toto. OK. To si nič nevšimajte. Ale Mám tu aj samootváracie dvery. Keď tu prídete, môžete si ísť ohriať sa na svoj tento. ale on A- vyhral, ty kokos. A keby ste chceli si ísť tak, môžete si tu opiec, dačo. Tuto. Dobre, Môžete si Paťo. ísť opiec a mám takýto. Dobre chlapci, takže ja vám ďakujem, že ste prišli do tohto videa. Ja vám vyhodnotenie bude, buď vyjde nejaký short, alebo vyjde nejaké video, kde to bude vyhodnotenie. Takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ďakujem Patrosovi a Jasnovi za to, že ešte prišli do tohto videa. S potešením. Dobre, takže to je... Dobre, povedz. Som rád, že som tu prišiel. Obidva máme pekný domček. Takže, takže ďakujem vám za toto video a ešte predtým dajte odber a like a my sa ideme pre ďalším video. Čaute. Čaute. Čau. Boom. Čo?